Dnešné rokovanie krízového štábu okresu Skalica sa uskutočnilo v takej rozšírenej forme. Prizvali sme dnes na rokovanie aj zástupcov nemocnice s poliklinikou v Skalici. Prizvali sme zástupcov Združenia miest a obcí Slovenska, zástupcov Červeného kríža, aj zástupcov cirkvi, aby sme spoločne prejednali všetky opatrenia, ktoré boli prijaté vládou Slovenskej republiky, hlavným hygienikom, ministerstvom zdravotníctva a ktoré sú nám uložené. Čo je taká pozitívna správa pre náš okres je, že k dnešnému ránu zatiaľ sme bez pozitívneho výskytu na koronavírus, čo samozrejme je situácia, ktorá by som povedala nám tak nejakým spôsobom nahráva, aby sme sa skutočne dobre pripravili. Vláda včera prijala ďalšie opatrenia, ktoré niektoré už vstupujú do platnosti v podstate dnes a niektoré ešte pôjdu cestou zákonných, cestou prijatia zákonov v Národnej rade. Z tých dôležitých opatrení, ktorými sme sa tu aj dneska zaoberali, aby sme potom ich aj postúpili na jednotlivé obce a mesta, je, že povinnosť nosiť rúška. To znamená, že od dnešného dňa musíme všetci nosiť rúška, keď ideme na verejnosť. Je to veľmi dôležité, každý by si mal uvedomiť, že to je skutočne veľmi dôležité opatrenie pre toho, aby sme sa chránili seba, svoje zdravie, ale aj všetkých okolo nás. Podstatnou mierou sa venujú tieto opatrenia ochrane seniorov, ktorí sú tá najrizikovejšia skupina, to je 65-roční a starší, ktorí budú mať vyhradené nákupy v obchodoch, ktoré sú povolené v tomto krízovom období, a to od 9. hodiny do 12. hodiny, kedy si budú môcť v pokoji nakúpiť. A v záujme aj ochrany tých predavačov, ktorí tiež si potrebujú sa zrelaxovať, aj kvôli tomu, aby sa mohla urobiť hygiena, v tých jednotlivých predajniach budú v nedeľu tieto prevádzky zatvorené. Ďalej také dôležité opatrenie, ktoré sa prijíma, bude, že sa bude merať teplota na vstupoch, či už do úradov, obchodov, aj pred nemocnicami. Týmto problémom sme sa taktiež dneska zaoberali, akým spôsobom sa to bude vykonávať. Vyjadrovali sa aj zástupcovia nemocnice, ako sa to bude realizovať, aký v podstate bude monitorovaný každý, kto bude vstupovať do nemocnice. Pred vstupom do nemocnice ten manuál už nemocnica má nejaký pripravený, ale každý prejde tým sitom, aby sa nedostal nejaký možno s podozrením na ochorenie akýkoľvek pacient do nemocnice, takže snažíme sa zabezpečovať po všetkých týchto linkách, či už cez políciu, hasičov, okresné úrady, mesta, obce, realizáciu týchto opatrení a ich hlavne, aby sa dodržiavali v praxi. Čo ja by som ešte chcela skutočne, tieto slova treba neustále opakovať, buďme všetci disciplinovaní, skutočne dodržujme tieto opatrenia, lebo neustále aj mestská polícia, či štátna polícia nám hlási porušovanie režimov, či už tých, ktorí sa vracajú z cudziny a sú povinní dodržiavať tú 14-dennú karanténu, aby skutočne to brali veľmi zodpovedne a veľmi vážne. A tiež aj poprosiť občanov, aby v tomto smere boli súčinní a keď vidia, že sa takéto niečo deje a vidia, že tí občania to nerešpektujú a pohybujú sa po verejnosti alebo po nákupoch v obchode, aby túto situáciu nahlásili a by sa s tým, teda zodpovedné orgány už s tým budú ďalej zaoberať. Ja verím, že keď takto všetci budeme zodpovedne pristupovať a budeme skutočne tvrdí aj sami voči sebe, nevieme, čo nás vlastne čaká, ako sa situácia bude ďalej vyvíjať, ale keď budeme pripravení, tak to môžeme skutočne zvládnuť. Nenadarmo sa hovorí, že čas praje pripraveným.